Častokrát, keď sa chceme nachádzať vyššie vo vyhľadávaniach, tak stačí spraviť nejaké minimálne zmeny a behom 48 hodín sa môžete nachádzať vyššie vo vyhľadávaniach. Čo môže mať následok neskôr to, že vás lepší zákazníci nájdu a skôr využijú teda vašu službu. Takže v tomto krátkom videu vám ukážem jednu vec, ktorú mnoho lokálnych podnikov ignoruje a je nesmierne dôležitá, aby ste sa nachádzali aj vyššie vo vyhľadávaniach, hlavne pri niektorých kľúčových slovách, ktoré zadávajú do vyhľadávania, aby ste sa hlavne tam aj nachádzali. OK? Takže poďme do toho. OK, takže prvé, čo spravíte, je to, že aby ste si stiahli tento Chrome extension Google My Business Everywhere. Má rôzne veľmi dobré funkcie, ale ja ukážem teraz tú, o ktorej sa chcem baviť v tomto videu, je to, že ja keď si prekliknem na nejaký lokálny podnik, povedzme, že napríklad teda tento, tak môžem vidieť, že tento podnik, teda lokálna firma má túto primárnu kategóriu a toto je jej sekundárna kategória. Takže ja si môžem porovnať aj s konkurenciou, že ktoré kategórie majú napríklad oni. Ale čo som chcel poukázať v tomto videu je to, že zoberiem si tento príklad, kde z tohto viem vyčítať už to, že je to aj autoservis, aj pneuservis. Avšak v tomto prípade má primárnu kategóriu automobilový servis, ale nemá žiadnu sekundárnu kategóriu, ktorom v tomto prípade by dávalo význam dať sekundárnu kategóriu pneuservis. Lebo je dosť možné, že ak niekto hľadá pneuservis, teda v jeho okolí, teda okolí Košíc, tak je dosť možné, že mu ho ani Google nejako neukáže, pokiaľ aj túto kategóriu nemá pokiaľ túto kategóriu teda nemá zadanú. Takže čo ja odporúčam je to, že použite, ako som hovoril v predchádzajúcich videách, použite tú najhlavnejšiu primárnu kategóriu, ktorá je najvyhľadávanejšia a najviac relevantná k tomu, čo robíte. Ale v prípade, ak si napríklad aj pneuservis, tak určite si dajte sekundárnu kategóriu pneuservis. Neviem teda ešte, aké rôzne sekundárne kategórie ponúka Google. Povedzme, že ak si teda aj pneuservis, autoservis a máte aj obchod s pneumatikami, tak určite aj to tam dajte. Tých sekundárnych kategórií tam môžete dať až 9. Takže určite to využite čo najviac. Tuto si môžem všimnúť, toto je dobrý príklad toho, že má využitých mnoho sekundárnych kategórií. Servis autoklimatizácie, servis na tlmiče, obchod s brzdami. Skrátka pozrite si, ktoré všetky sekundárne kategórie Google ponúka a využite ich čo najviac, ktoré sú relevantné k tomu, čo vy vlastne ponúkate. To je vec, ktorá vám zabere chvíľočku, ale bude to mať veľký dopad na to, že sa posuniete vyššie vo vyhľadávaniach. Takže určite toto nepreskočte, určite si na tom dajte záležať a ak spravíte túto zmenu, tak by to malo mať v budúcnosti veľmi veľký dopad na to, ako sa budete nachádzať vo vyhľadávaniach. OK, a aby som teda nehovoril o tom, že prečo je to vlastne dôležité mať, ale aby som to aj podložil nejakým faktom, je to, že v 2023 ešte spravili SEO experti taký report, kde vyhodnotili to a zhodli sa na tom, že ktoré veci sú najdôležitejšie, ktoré ovplyvňujú vašu pozíciu v Google mapách. Takže v tomto prípade je 7. najdôležitejší faktor pridatie Google Business kategórií, teda tých sekundárnych kategórií. Takže určite to nechcete preskočiť a ak chcete čerpať tie výhody, že sa budete nachádzať v prvých pozíciách vo vyhľadávaní a získavať takto zákazníkov viac cez internet, tak určite na tomto si chcete dať záležať. Takže ďakujem ešte raz za pozornosť. Verím, že sa ti to video páčilo. Ak áno, daj mi prosím ťa like, nejaký ten koment, budem veľmi rád a budem sa na vás tešiť v ďalšom videu. Takže majte sa pekne a dovidenia.